Teraz si ukážeme, ako upečené kura kráľovské si pekne naservírujeme na pripravený tanier. Preložím si ho na dosku a oddelím vlastne krídlo. Na druhej strane tiež. Keď mám pooddelované, tak už to hneď zároveň aj servírujem na pripravený tanier. A vlastne už iba treba ho poriadne prerezať. Tu si treba nájsť ten klb, proste, že natrafiť na ten klb a okolo neho, ako keby ste vlastne to kura obrezali. Pretočíte si to na kolmú stranu. Vlastne stehno. Prsná časť. Trošku si ho zachytím, prerežem. Pekne vidíte, koľko tej šťavy ostalo vlastne na tej doske, že je fakt dobre upečené, pekne šťavnaté. A takto vyzerá naservírované a upečené kura kráľovské.